Taká malá časť hubububy. Ach, áno. A mám priemernú porciu. Sladké! Fúha! Fúha! Wow! Toto je najväčšia porcia metového žele na svete. Videli ste to? Čo je to? Prepáčte, ale nemôžem sa dočkať, až si vyskúšam svoju žuvačku. Veľa. Je to veľmi chutné a môžete nafúknuť bublinu. Super! Dobre, to nie je nič Ďakujem. zvláštne. Som na rade. Dobre, poďme. Počkaj! Môžem byť ďalší, prosím? Dobre. No dobre, podám sa ti. Ďakujem, Kenny. Chutné. Wow, aké lahodné. Pozri na to. Aké je to studené. Chutné. Ďakujem. Zdá sa, že mám novú super schopnosť. Je to ľadový dých. Pozri. Super a ochladzuje sa. Zachráň ma, ja som... Zmrazené zo zlata. Nemôžem sa hýbať. Hej, myslím, že som to prehnal. Prepáčte, ľudia. Ďakujem. Tieto syrové rezance sú také malé. Wow! Ashley mala viac šťastia. To je pravda. A som z toho veľmi šťastný. Wow, neverím svojmu šťastiu. Ups. Bude jesť rezance? Dobre, začni ty. Och, aká vôňa. Zjem to poriadne paličkami. Počkaj, čo? Nie. Au, no tak. Čo to je? Zjem to bez paličiek. Toto je vynikajúce. Baby. Nebolo Som v to... poriadku. O môj Bože, Roz! Snívam, musím jo... Upokoj sa. Ďakujem. Stále máš čas si to užiť. Teraz je rád na mne. Skúsme to. Vypnutí. Och, nečakal som, že to bude také lahodné. Je to úžasné. Tak dobre. A čo kečup? Takto to chutí lepšie. Tieto rezance majú úžasnú syrovú chuť a nechcem ju pokaziť kečupom. Prečo? Je to už preč? Dobre. Dobre, kto je ďalší? Moja hodina prišla. Hurá! Poďte, dievčatá. Chcem sa ďalej zabávať s kečupom. Na rozdiel od Ashley, jeden syrový príchuť mi nestačí. Chcem pridať čo najviac kečupu na rezance, aby to bolo výraznejšie a mega super. Toto je potešenie. Vždy som o tom snívala. Mimochodom, nemám obyčajnú vidličku. Mám prístroj, ktorý dokáže navinúť rezance super rýchlo. Hlavné je stihnúť to vložiť do úst a pomôže mi v tom druhá ruka. Som nadšená. Zdá sa, že som celý život nejedla, aby som si teraz predĺžila potešenie. Ahoj. Hej, zdá sa, že Kenny sa zbláznil. To je isté. Och, to je úžasné. Čo? Počkaj, ja som práve Nikdy to začal. neskončilo tak Nemohlo. rýchlo. Och, dievčatá. Aký si vtipný. Aha. Prepáč. Je to tvoje? Nechal som sa uniesť. Ďakujem. Áno, ďakujem. Dúfam, že ti nevadí, keď dokončím svoju časť takto. Áno, žiadne spôsoby. To je pecka! Pozri na to. Áno, je to vyrobené z... Marmeláda? To je vtip. Wow. Wow. Toto je neuveriteľné. Aké šťastie.
A môj kabát skoro nie je vidieť, pretože je taký malý a aj tak je lepší ako nič. Dobre. To je super. Užívam si každý kúsok. Och, hej, Lashley, nechaj to na mňa. Poď, toto je moje. Dobre. Stále mám tu celý stredne veľký kola a môžem s ňou robiť, čo chcem. Najprv to rozrežme na polovicu. A teraz to rozdelíme na tieto pásiky a potom na kocky. Vidíš? Pozri sa na môj nápad. Nebola to zábava? Dobre. Skúsme to. Tak super. Je to prvýkrát, čo som ochutnal marmeládu s takou chuťou. Je to veľmi nezvyčajné. Kenny, čo robíš? Tu. Dobre, chápem. Von! Au. Už si zjedol svoj džem. Nechaj ma si ho naplno vychutnať. Také chutné. Chcem to zjesť celé naraz. Konečne! Už som počítala sekundy, kedy si môžem vyskúšať svoju super mega kolu. Aké chutné jedlo to je. Áno, milujem to. No, priateľka, je čas dať z teba etiketu dole. A ochutnať ťa. A mám krásny nápad. Mám nádherný nápad. Najväčší pohár, aký mám. Áno, to nie je také jednoduché. No, to je v poriadku. Teraz... Všetko roztopím fénom a z toho vznikne nádherný nápoj. Ach, áno. Ďakujem. Ďakujem. Och, je to tak lákavé. Ach, nemôžem sa dočkať, až to vyskúšam. Ó, áno. Myslím, že to bude ešte chutnejšie ako predtým. A poďme pokračovať. Aby som bol úprimný, myslel som si, že to zaberie menej času, než to v skutočnosti trvá. Takmer hotové. Pripravený? Hej, hej! Skvelé. Je čas vyskúšať, čo mám. Ó, je to také šťastné. Ó, áno, teraz je to ešte chutnejšie ako predtým. Áno, chceme sa pokúsiť. Upokojte sa, ľudia. Nevyšlo to. Poď, Roxy. Vypí to, chce to zlato. Áno, bolo to úžasné, ľudia. Ňam. Hej, ani na to nemyslí. To je P. Toto je najmenšia porcia fíz, akú som kedy videl. A mám priemernú porciu sladkostí? Milujem ja to. len. Jej! Hurá! Dostal som najväčšia porcia a bude to skvelé. Ashley, si v prvej. Dobre. Tak sa pozrime, čo sa stane. Čo? Ako sa ti páčia moje mini ohňostroje? Tak, to je všetko. Práve do oka. No tak. Dobre, skúsme. Vyskúšaj moje Pop Rocks. Zdá sa, že ohňostroje začínajú. Pozrime sa. Je to veľmi cool. Páči sa mi to. Zaujíma ma, čo sa stane, ak si dám celý balíček do úst. Tak sa priprav. Och nie! Myslím, že Vyšlo to z kontroly teraz. Oh, prepáč, to nie. Nie toto. Oh, Viera je rozliatá po stole. O nie, zachránte sa znova. Och, dobroty, príliš veľa ohňostrojov.
Všetci nažive? No, pozrite sa, jakú sme urobili. Vítajte v tejto výzve. Čokoládové jedlo versus skutočné jedlo. Pozrime sa, čo je pod vašimi pokrývkami. Počkaj, myslím, že to nie je skutočné. Je to z čokolády. Ako úžasné! Nikdy som nemal... Niečo také predtým. Toto je úžasné. To je tak super. Je to tak chutné. Niko, zjedla si všetko? Tak rýchlo. Počkaj, čo? Mal som vyzerať ako mzda. Ak máš čokoládový. Neurobil by som to. Som víťaz! Nezaujíma ma to. Ani nechcem. Kto potrebuje pomoc? Vidím dve dievčatá. Volajú o pomoc. Zachránim ich. Ahojte, milé dámy. Čo sa stalo? Je to dynamit. Najprv vás musíme ochrániť. Perfektné. Teraz je čas na dynamit. Ako to funguje? No tak. Je to zvláštne. Urobil som niečo nesprávne. Dievčatá, je čas, aby som išiel. Uvidíme sa. Počkaj, upokoj sa. Som bábka. Máš pravdu, Nicole. Potrebujeme niečo vážnejšie. Kúzelnú paličku? Dobre, možno. Tak to nie je nudné však. Dobre, Nicole. Pinzety? Áno, tie nám určite pomôžu prestrihnúť vodič. Ale ktorý si vybrať? Moja obľúbená farba je modrá, takže ho prestrihneme. Vybuchlo to? Počkajte, dievčatá, je to čokoláda. Aké skvelé. Nie je to skutočný dynamit. Máte tu výzvu. Chyťte to. Skvelé, dievčatá. Poďme ďalej. Wow. Je to úplne nový iPhone. Super. Pozrime sa, kto má skutočný a kto má čokoládovú verziu. Julie, čo je? Nefunguje to? Áno, pretože mám čokoládový. Potom... Určite mám skutočný. Ach, áno. Konečne nový. Je úplne nový. Super. Hej, robím selfie. Naozaj? Viem, čo urobím. Vystraším ťa. Vystrašil som sa. A teraz idem zjesť svoju čokoládu. To vôbec nie je smiešné. Môj telefón. Spadol. Dobre, Julie. Prišiel mi nápad. Chceš si vymeniť? Chcem tvoj čokoládový iPhone. Skvelé. Je potešením s tebou obchodovať. Čo? Zrútil sa. Takmer si. Dokončil a som to! Naozaj naspäť. Čože? Kate, mám čokoládovú nabíjačku. Niečo mi napadlo. Dajme telefon na nabíjačku. Môj telefon bol obnovený. Super! Čo je to? Je to vôbec možné? Počkajte. Ak to Julie dokázala urobiť so svojím telefónom, možno môj bude fungovať rovnako. Čo sa deje s tebou, Nicole? Nemáš vtipný účes teraz? Nové strety, nové dobroty. Fajn. Kto začne ako prvý? Poďte, dievčatá, zbaviť sa obalu. Uvidíme, čo mám. Čas to skúsiť. Aké chutné. Pozri, čo je vo vnútri. To sú Skittles. Veľmi sa mi páčia. Chcem to skúsiť tiež? Poďme sa zbaviť obalu a ochutnať to. Čo? To je... Potrebujem bretla. Dovidenia.
Nicole, prestaň sa smiať! Si taký Mám blázon. zajačika! Je čokoládové vajíčka! Och, gumové cukríky! Neuveriteľné! Čo tu máme? Maltesers! Super! Mám ich tak rád! Je to také bohaté. Čo je, Julie? Chceš skúsiť moje čokoládové vajce? Ani náhodou! Jed si svoje skutočné! Prečo si taká pekná? Ale mám nápad! Dám Nicole jedno zo svojich skutočných vajec. Uvidíme, ako zareaguje. Poďme! Prosím, ona na to skočila. Vieš čo? Prišla som s geniálnym nápadom. A toto sú skutočné vajcia. Preploš to. Je to odporné. Dobre. Mám tiež nápad. To sú skutočné, tak ich uvarím. Rozbijam vajce do panvice. Polské oko je na ceste. Nicole, chceš, aby som ti ukázal trik? Pozri na Som to! uväznený. 1, 2, 3. A tu je malý žartík. Ako teraz máš rád svoje voľské oka? Určite si nimi pokrytý. Je čas na nové strety. Tentoraz Coca-Cola a hranolky. Zaujímalo by ma, kto dostal čokoládovú sadu. No, zjavne som to ja. Skúsme to. Je to čokoláda. Je taká dobrá. A čo je vo vnútri? To je... Cool. Úplne to milujem. Ach, nie. Ach, nie. A teraz si Zatriasla idem som im až vysušiť príliš. kabát. Teraz som pokrytá Coca-Colou. Aká nočná mora. Ahoj. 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 Čo mám teraz robiť? A ja si užívam svoju čokoládu. Skúsime hranolky. Tiež sú z čokolády. Mňam. Čokoládové hranolky sú oveľa lepšie ako obyčajné. A obal sa dá tiež zjesť. Skúsim to teraz. Och nie, to je skutočný papier. Ach, to je sklamanie. Naozaj? No, môžem skúsiť môj. Určite chutí lepšie ako papier. určite. Mňam!